Vítajte pri obrazovkách. Opäť je tu magazín Devínsko novoveskej televízie. Tomáš Jendruch zo známej rodiny hudobníkov Jendruchovcov sa stal kňazom. Vysvetili ho minulú sobotu, 10. júna, v dome svätého Martina. Na ďalší deň, v nedeľu, slúžil svoju primičnú omšu v kostole Ducha svätého v Devínskej Novej Vsi. Nášmu rodákovi prišlo zablahoželať veľké farské spoločenstvo z Devínskej. Ľudia mali radosť, že ich Tomáš sa rozhodol stať kňazom. Veď ho poznajú už dlho ako láskavého, ústretového a usmiatého človeka, ktorý sa vždy zaujímal o ich radosti a starosti. Primície sú veľkou oslavou rozhodnutia človeka stať sa kňazom. Tomáš Jendruch sa stal kňazom po zrelom uvážení. Vyštudoval ekonomickú školu, potom pracoval a postupne získaval vzácne životné skúsenosti. Jeho túžba stať sa kňazom ho ale nikdy neopustila a tak si nakoniec vybral životnú cestu s jasným cieľom. Slúžiť Bohu, slúžiť cirkvi, ale predovšetkým slúžiť ľuďom. Ja vám ďakujem, že vytvárame jedno veľké spoločenstvo. Rozdiel medzi veľkou skupinou ľudí a spoločenstvom je, keď niekde sú veľa ľudí, je veľká masa, každý môže myslieť, žiť, rozmýšľať podľa seba. Keď tvoríme spoločenstvo, podeľujeme sa na jednej veci, na jednej činnosti, na jednom duchu. Dnes máme slávnosť Najsvätejšej Trojice. Slávnosť tajomstva spoločenstva troch božských osôb. Spoločenstva lásky. Ja vás teraz chcem poprosiť, predovšetkým domácich, skúsme sa teraz pozrieť napravo, naľavo, okolo seba a keď vidíme vedľa seba nejakého neznámeho človeka, privítajme ho tu, medzi nami, v Devínskej Novej Vsi. Spýtajme sa ho, odkiaľ prišiel, ako sa volá. Zatiaľ, čo sa ľudia obzerali, koho nepoznajú a s kým sa zvítajú, novokňaz Tomáš Jendruch privítal bratov spolukňazov. Pána Karola, ktorému som vďačný za veľmi veľa vecí, všetci poznáte, ale predstavujem vám Karol Moravčík. Začneme, ako sa patrí na pravoverných katolíkov v mene Najsvätejšej Trojice. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Naposledy bola primičná omša v Devínskej Novej Vsi pred Vianocami v roku 1950. Vtedy stál na začiatku svojej kňazskej púte dnes už nebohý kňaz Vincent Máder. Muselo prejsť dlhých 67 rokov, aby sa mohli novoveskí farníci tešiť z ďalšieho kňaza, ktorý je ich rodákom. Právom môžete prežívať radosť vy príbuzní, rodina, priatelia. Ale verím, že tú najväčšiu radosť, Tomáš, prežívaš práve ty. Tomášovi Jendruchovi sa v homílii prihováral muž, ktorému on sám pred 21 rokmi robil na primičnej omši hudobný program. Stal si sa služobníkom Krista a bude sa od teba očakávať, že budeš dobrý, budeš ústretový, budeš pomáhajúci, chápajúci a ľudia nebudú chcieť vidieť, že máš ťažkosti. Chcú ťa vidieť usmiatého. Chcú vidieť niekoho, kto môže byť pre nich príkladom. Môžem povedať, že chcú niekoho, kto ich bude mať rád. Preto maj rád tých, ktorých ti Boh pošle do cesty. Kňaz Kubinec poprial Tomášovi Jendruchovi zodpovedné hľadanie skutočného Božieho hlasu. Zdôraznil, že Boh sa nezjavuje len v pekných a sladkých rečiach, ale aj vtedy, keď s tebou niekto nesúhlasí. Pretože si uvedom, Tomáš, že my nie sme vlastníkmi pravdy, ale máme byť jej hľadačmi a máme byť jej služobníkmi. Jazvy, rany, kritika, nevyriešené veci, to všetko je brána k tomu, aby k nám mohol vstupovať Boh. Toto všetko, Tomáš, maj na pamäti, no nie iba v dnešný deň, ale predovšetkým v tie dni nasledujúce, ktoré prídu po tomto radosnom dni. Amen.
Kňaza Tomáša, aby bol vďačný za dar kňazského povolania a stal sa pravým služobníkom Boha a priateľom ľudí, prosme Pána. Za Tomášovu rodinu, jeho priateľov a za farnosť v Devínskej Novej Vsi, aby sme si vzájomne pomáhali, stáli pri sebe v radostiach i ťažkostiach, prosme Pána. Na primíciach zažili ľudia spoločenstvo tak, ako o ňom hovoril Tomáš Jendruch na úvod slávnosti. Spoločenstvo bolo zároveň slovom, ktorého význam zdôraznili všetci vo svojich príhovoroch. Každý z nás, už aj tak, ako bolo povedané v kázni, máme nejaký ten dar a ten dar vložíme do toho spoločenstva. Tým je to spoločenstvo bohatšie, že Pán Boh zaplať. Veľká vďaka vám všetkým. Sme zasvetení tomu, aby sme boli pomocníkmi radosti, ktorá nespočíva na nejakých prechodných zábavkách, ale práve na viere, nádeje a láske, na zasvetení sa do Božieho spoločenstva. Ďakujeme ti, že aj ty svojim vystupovaním, už aj v ostatných rokoch, aj odkedy si bol diakonom, aj dnes, že si k tomu významne prispel. Som na záver chcel poďakovať veľa ľuďom, hlavne vám, že ste dnes všetci prišli sem a pomohli vytvoriť toto spoločenstvo. Môžeme si zatlieskať. Novokňaz Tomáš Jendruch osobitne poďakoval svojim rodičom a dal im aj osobitné požehnanie. Požehnanie dostali aj naši dobrovoľní hasiči a nakoniec sa dostalo novokňažského požehnania všetkým, ktorí prišli s Tomášom Jendruchom sláviť jeho primičnú omšu.